tu também? Čakáš dlho? Kto je tam? Detko. No nič, zaklopem. Počkaj. Na čo mám počkať? No detko to má trochu komplikované, tak mu daj chvíľu. Čo má komplikované? Čo? Povedala si, že má niečo komplikované. To som len tak povedala. No, to hovoríš vždy, keď chceš niečo zahovoriť. No tak, ako muži starnú, tak sa im nedá tak ľahko vycikať. Ako to? No, občas to majú veľmi ťažké. Niektorí na to čakajú hodiny. Na čo čakajú hodiny? No na kvapku. Na prúd. Čo? Je to vec o prostaty. Prostata je mužský orgán, ktorý vekom rastie. A potom robí problémy. No neboj, to je až okolo 60-ky, 70-ky. Ty máš ešte veľa času. No, konečne. Pokazilo sa splachovanie na záchode, tak som ho opravil. Trošku dlhšie to trvalo. Jasné. No. A Luisa, prostata nie je mužský orgán, ale žľaza, ktorá okrem iného slúži na výrobu a uschovanie spermií. A doktorka ma uistila, že tá moja funguje výborne. OK, oci. A dokonca ešte aj sluch mi ešte slúži.